svadba môže spojiť celú rodinu. No neprebiehajme. Nie sme rozvedení. Nasledujúce 3 dni sme ty a ja manželia. Alebo skončíme v pekle. V lepšom prípade si to. Keď sú tí dvaja stále spolu, tak čo som potom ja? Moja konkubína? Rozpútať poriadne peklo. Veľká svadba. V nedeľu o 23:40 na Jojke.